To vyzerá relatívne dobre. Veľká šanca aktivácie výhody, ktorá poskytne roztržitené srdce Alheimu, plus 4 vitalita, plus 4 runy, plus sila, symbol pravdy. Dám si tento. Takto. A idem ešte prejsť sem. A tu si dám. Tento zelený je basic, tento nebudem dávať. Obranu neriešim. Dám si, tu si mám dať ktorý? Prvý. No, ono mi to pridá vitalitu, což nie je zlé. Tu mi to pridá. This is what happens. Zlé. Tu mi to pridá o 2x silu a o 2x obranu, ktorý tu mám použiť, chlapci.